Ahojte, dneska tu máme ďalšie videjko a dneska si spravíme reakciu na pesničku od Jadranky Bangovej s názvom Palaleste. Takže poďme na to, dneska to bude opäť veľký čardáš, guj, trín, štár a poďme na to. Takže ideme na to, pesnička Palaleste 2026. Come on baby. To sa mi páči. Keď žena zavelí, tak to musí byť. Čo sa týka klipu alebo videa samotného, tak sa mi veľmi páči, je vidieť, že na tom zapracovali, že to nie je nejaké amatérske, ale pôsobí to viacej tak profesionálne. Ja osobne by som tam ešte pridal nejaké farebné ledky, aby to tam trošku viacej oživilo, ale je to iba môj názor. Ale za mňa aj tak, je to 4K, je to super, kvalita je krásna, farby sú tiež pekné, takže bombička. Toto je presne taký štýl hudby, keď proste noha ti musí ísť hore dole. Nepoznám, alebo takto, nechápem ľudí, čo napríklad pustia takúto pesničku a proste nič to s nimi nerobí. Proste to, keď cítiš hudbu, tak proste noha ti musí ísť. Či chceš, či nechceš. Ak by som sa mal ešte vyjadriť k tomu klaviristovi, všetci vieme, kto to je to veľký virtuós, Drahoslav Bango. Je to veľký frajer, veľký chlapec. Cením. Oni sú, myslím, že sú urodenci s Jadrankou. Nie som si istý, ale myslím, že oni sú brat a sestra. Ak sa mýlim, napíš mi v komentári. Pre tých, ktorí nevedia po cigánsky, väčšinou to isté tam spieva, že joj moja mama, ja chcem toho chlapca, ja za ním umieram. Inak cením bundu z Drahoslava, akože ak náhodou sleduješ toto videjko, tak mi napíš prosím ťa do komentára, kde si ho kúpil, extrémne sa mi páči, fakt sa mi páči, super. Bunda akože fakt krásna. To bolo trošku mimo, ale Drahoslav, prosím ťa, ak to sleduješ, tak mi napíš do komentu. Abo ak niekto vie, kde predajú takúto bundu, tak napíšte mi prosím do komentu. Musím aj pochváliť Jadranku za kostýmy, naozaj pekné, červená, čierna, fakt akože krásne sa mi páčia. A tie vyhrávky, čo tam dal Drahoslav, to sú mega, tam nemáme sa o čom baviť. Čo sa týka podkladu hudobného, tak basa je super a tie vyhrávky to akože nemá konkurenciu, všetci to dobre vieme. Aj basa je krásne počuť, aj to extrémne cením. Veľakrát sa stane, že basu nie je dostatočne počuť a tu je krásne počuť, teda som ja cez slúchadka ju krásne počujem. A naozaj tiež cením aj gitaristu, ako pekne zahral tú basu. A tak oni sú všetci profesionáli, jak Drahoslav, tak aj Jadranka. Priznám sa, že gitarista neviem, ako sa volá, ale keďže Drahoslav a Jadranka sú za mňa profesionáli, takže určite aj gitarista bude veľký profík, keďže oni by nerobili podľa mňa s niekým, kto nevie hrať.
je vidieť, že aj tá Jadranka, že sa nehábi pred kamerou, že naozaj sa tomu odozdala, jak sa hovorí, že naozaj že aj tancuje pekne, užíva si to. A veľmi cením, že nad tým videoklipom aj rozmýšľali, lebo keď sa pozriete, tak na klavíri majú zapichnutý kábel. Neviem, že či si to uvedomujete, ale veľa tak skupín, Gypsy, neviem kto, Gypsy tento, tamto a neviem aký Gypsy, tak hrajú niekde, buď na ulici alebo proste nejakom štúdiu, majú tam klavír a nemajú v ňom zapichnutý kábel, čo akože je podľa mňa veľká hlúposť, lebo keď, a som pre mňa, že tam vidím ten kábel, je to iba hlúpy kábel, ale je tam kábel, tak vo mne to vyvoláva naozaj, že sú tu profíci, že vedia čo robia, vedia ako má vyzerať videoklip. Lebo proste ako budem hrať bez kábla. Hej, jasne, určite ide aj na batérky, ja neviem, že nejde na tie veľké batérie, určite ide. Ale podľa mňa viacej profesionálne to vyzerá, keď proste je tam ten kábel. To je dvojpesnička. Čo sa týka prvej pesničky, tam akože super spev, krásny. Trošku je tam, za mňa počuť školu spevu. Nie som si istý, že či má Jadranka vyštudovaný spev, ale podľa mňa áno, lebo je to tam počuť. Hovorím, nie som žiadny učiteľ spevu, vôbec nie, ale hudbu som robil a vyznám sa trošku do hudby a ja tam cítim takú tú školu. Cením aj kameramana, že sa s tým vyhral trošku, čo sa týka toho, že je tam nejaký približený záber, potom sa to nejako oddialuje, nejaký zoom out záber, takže cením. Samozrejme aj táto druhá pesnička je strašne čarná, už nohami tu beha hore dole. Akože je to dvojpesnička, asi nie som si istý, ale nazvem iba jednu, Pada Leste, ale príde mi to ako dvojpieseň. Čo sa týka tej prvej piesne, tak tá sa mi trošku viacej páčila a som ten refrén. Bol jednoduchý, čo sa týka slov, ale viacej sa mi to páčilo. Druhá piesnička, nehovorím, že bola zlá, bola tiež super, ona mi to behala hore dole celý čas. Určite by som pochválil videoklip, tam akože za mňa tak akože profesionálny videoklip. Ja osobne by som tam ešte dal nejaké farebné vedky, aby to pôsobilo trošku viacej také farebné, ale inak super. Čo sa týka spevu, ako som povedal, Jadranka je podľa mňa profesionálka, ona vie čo robí, vie ako má vyzerať hudba, vie ako má vyzerať klip, vie ako to má celé dokopy znieť, takže tam akože pohodička. Nie som si istý, možno mi skreslovali sluchadla, ale niektoré slova, neviem, či to zle vyslovila, ale trošku v sluchatkách som počul také, ako by nedokončila slova, ale neviem, možno mám blbé sluchatka, neviem. Ak sa milím, napíš mi do komentára. Ale nie. Čo sa týka videa, tam je to super, spev super, klavír, basa, tam, ako som spomínal,
Drahoslav je profík, za mňa veľký virtuóz, veľký chlapec, takže tam akože bomba. A Drahoslav, ak to sleduješ, napíš mi do komentov, prosím ťa, kde si kúpil bundu, chcem aj ja takú bundu. Ja vám ďakujem, že ste to so mnou vydržali a sem a vidíme sa u ďalšieho môjho veľmi zlého, nekvalitného, hlúpeho videa, ale nie. Prajem vám príjemný víkend, nech sa vám darí, opatrne s alkoholom, ja si dám kolu, opäť, inak Coca-Cola alebo Pepsi, mohli by ste ma začať sponzorovať, lebo v každom videjku mám kolu, tak prosím, napíšte mi do komentu, jo? Ale nie. Čaute, ahojte, pa. Niin,